Dobrý deň, naši milí tretiaci. Dnes k nám do školy prišla jedna veľmi vzácna návšteva. Možno, že niektorí by ste vedeli. Vedeli by ste podľa tých krásnych uniformí zaradiť týchto ujov, kde patria? Vie niekto? No, ku hasičom. Výborne, deti. A oni tu prišli kvôli tomu, že vy ste sa zapojili do jednej krásnej súťaže. Kto si pamätá, ako sa volala tá súťaž? No, Týmka Čatlošová alebo Simonka Džuňová, pamätáme si? Nepamätáte si? No tak táto súťaž sa volala História hasičstva. Už si to pamätáte? Áno, už si to pamätáte. Nebojte sa, nejdeme vám nič urobiť zlého. Skôr vás ideme dnes odmeňovať. Nie všetkých, ale niektorých z vás. Dovoľte mi, deti, aby som dnes medzi nami privítala týchto našich troch pánov. Je to pán Jozef Trnka, je predseda územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Ďalej je to pán inžinier Štefán Belohorec, je to podplukovník, člen výboru územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. A tretieho uja pána možno poznáte, toho stretávate z Tepličky, je to náš rodák. Je to pán Štefan Tkáčik, je predseda dobrovoľného požiarného zboru u nás v Tepličke nad Váhom. Ako som už spomínala, zapojili ste sa do tej súťaže a práve z vás niektorí pri tejto súťaži aj úspeli a budú dnes ocenení. Kto to bol? Tak teraz už odovzdám slovo pánovi Trnkovi, aby sa vám prihovoril a aby nám tých žiakov, ktorí teda budú ocenení, aj predstavil. Ďakujem za slovo. Milé deti, žiačky, žiaci, dovede, aby som vás pozdravil mene našho územného výboru, okresného výboru v Žiline. Keďže bola vyhlásená súťaž, vytvorená súťaž na tému História hasičstva, do tejto súťaže sa zapojilo našho okresu 40 detí, žiakov. Takže z Tepička má tu na dve žiačky a je to Týmea Šatlošová. Je tu taká žiačka? A druhá žiačka je tu na Simonka Žunovej. Takže gratulujem týmto dvom dievčatám, ktoré sa umiestnila Týmea na prvom mieste a Simonka na treťom mieste. Títo pani odezdajú im taký darček, aby mali spomienku na toto udalosť, ktorá je tu dnes a to je odteraz. Takže dovoľte, aby som vám odezdal tento diplom pani staršine Týmeji, žačke, a tejto Simonke. To je Týmka. Gratulujem, umiestnené na tom mieste. Dúfam, že budeš pokračovať aj na môcť. Budem určite vyhlasiť na súťaž. A nezabudnite sa zapojiť a odozdať na tie krásne výkonosti z tejto súťaže. Simonka, takisto gratulujem za pekné myslenie, za to, kde budete. Dúfam, že aj ty sa budeš podielať na ďalšie súťaži. Vidím, že ste šikovné dievčatá a dokážete to. Takže vám prajem veľa úspechov vo vašej činnosti a vo vašej žiackej činnosti. To znamená, že už bude pomaly koniec školského roku. Tak vám prajem pekné vysvedčenie. Sa páči. Takže vážená pani riaditeľka, ďakujem za privítanie a dúfam, že tie deti budú pokračovať ďalšie súťaži o vojtovanej umení. Dobre, dovoľte aj mne, aby som veľmi
srdečne zo srdca poďakovala našim dievčatám za to, že tak krásne reprezentujú našu školu. Som veľmi hrdá na vás, žiaci, pretože ak si dobre pamätám, už som sa rozprávala s pánmi, že pred 2 rokmi sme ich tu už mali raz. Takisto Nelka Sňahničanová vtedy získala prvé miesto, bola ocenená práve v súťaži, ktoré vyhlasuje táto organizácia. Takže som rada, že máme takéto deti, ktoré vedia našu školu pekne reprezentovať a robia radosť nielen sebe, svojim rodičom, ale aj nám v škole. Takže im ešte raz všetci zo srdca gratulujeme. Ďakujeme. A dovolte mi, žiaci, aby som aj veľmi poďakovala zo srdca našim 3 pánom, ktorí k nám prišli. Som rada, že táto situácia nám už umožnila, že môžu byť u nás v škole a dúfam, že spolupráca nás, školy, s nimi bude aj naďalej prekvítať a naďalej sa bude rozvíjať. Takže ďakujem pánovi Trnkovi, pánovi Belohorcovi a pánovi Tkáčikovi, že dnes k nám prišli a tešíme sa na ďalšie stretnutie s nimi. Vám prajem pekný deň. Oddychnite si popoludní, užite si to teplé počasie. Takže dovidenia. Ďakujeme.